Aslan. There we go. Naša prvá jednoduchosť a je naozaj prekrásne. Rada sa oblieka vznešenie a je veľmi šikovná. Má rada čítanie kníh podľa nášho nádherného modela Šimiho. Ďalší na rade je model s názvom Queen Plášková. Ako môžete vidieť, autori týchto outfitov sú veľmi kreatívni a šikovní umelci. Modelka má rada teplo, slnko a prichádza štvrtý model s názvom outfitu Žena nepatrí do kuchyne. Slúži na demoláciu strešných okien. Je týmito pankami. Naša ekologická aktivistka, ktorá si veľmi nepotrpí na dlhom vyberaní outfitu, ale ako vždy je to veľmi sekne. Má rada prechádzky v prírode a veľmi rada spí, ale ešte radšej až vždy usmiatá modelka, ktorej úsmev dokáže rozžiariť celú miestnosť. Má rada rýchle autá a o číslo tohto originálneho ročníka prosím privítajte našu havajskú baby. Modelka je tanečnica havajských tancov a veľmi rada cestuje po svete. Oh,
Zatiaľ ho nikto neporazil. Toto je Jan Novák. Doktor Jan Novák. Ktorý bude súťažiť proti... Jožina Fialová. Budete hrať proti pani Jozefine. Musím ísť do Kauflandu. Pokračujeme. Tak začneme Novák. Koľko je 398 krát 698? Je to presne 277804. A je to správna? No, skúste. Koľko približne váži 1 kg priemerných slovenských zemiakov? No, včera som bola v Kauflande, kupovala som zemáky. Juj, ťažké boli. Hádam aj kilo vážili. A to kilo je správna odpoveď? Tak také ľahké neboli. Ticho. Dám teda ľahké vecedy. Po A, B, po B, A. B. Je B správna odpoveď? Čo? Ako sa volá? Už som vám to predsa hovorila. Jožina Fialová. Fialová, to je správna odpoveď. Tak pán doktor nevie odpovedať na otázku, na ktorú aj každé malé dieťa vie odpovedať. Je to predsa. Pani Jožka, ak na túto otázku odpovedete správne, tak už vyhráte. Aké to páky sú na vôbec? Pani Jozefina je víťaz našej súťaže a vyhráva krásnu cenu od našej Odnešte ho. Teraz je tam...